Dobrý deň. Dobrý deň, práve pekne pozdravujem. Vy ste sa tu objavili. Dobrý poďte deň. Ďalej, nech sa páči. Môžem? Jasné, poďte ďalej. Nech sa páči. Vy to musíte tak rozdýchalať, to vidím na vás. Áno, musím. Ty si Barbara? Áno. Staršia vnučka vraj úžasných starých rodičov? Áno. Pekne pozdravujem, dobrý deň. Pán domáci? Áno. Mikuláš? Áno, vítaj. Vítaj. Ale vítaj. Vítaj, však ťa už poznám. Ale ja už viac teba tiež už. Miki, pani Janka. Hej, Boska vám Vile rozboril, zdravím vás. Dobrý deň, prajem. Som veľmi rád, že ste ma privítali s úsmevom. Čo už? Miki, ahoj, čau. Dobrý. Počúvajte, babi, vy vlastne... Ako preženiem to, keď poviem, že nebyť vašich starých rodičov, vy by ste v tých okamihoch svojho života vlastne skončili v detských domovoch. Pred 15 rokmi tu vaša dcéra nechala Viki. Nechali aj jedna, aj druhú. Aj jedna dcéra Barbaru a druhá dcéra Viki. Áno. Ako ste to niesli? No tak, keď mi to povedali prvýkrát, že Viki, že mi tu nechajú, ešte ani rok nemala, keď mi ju tu nechali. Preto ste asi museli byť na tú dcéru pekne napálená, keď... Čo? Koľko razy. Neskutočne. Kto to je pre teba, tá mama? Čo sa proste vybaví pod slovom mama pre teba? Tak pre mňa sa pod tým názvom vybaví človek, ktorý miluje, má rád a dá všetko, čo chce. U mňa to nejde. Pre ňu je to ťažké. Slovo mama vlastne nemá pre ňu nejakú hodnotu, aby sa mohla oprieť o vlastnú skúsenosť. Nie, to nie. To len ja. Ja s ňou idem, či k lekárovi, či na to rodičovské, alebo... A vy ste ako... najväčšie slnko jej života. To je možné. Veľmi sa ťažko sa na túto tému vypráva, lebo viete, to je tak, že... No, hýbajte sa s niekdom, s takýmto volačom sa povedne bolo, ako posťažovať alebo sa pochváliť, že čo sa tu odohráva. Ale je to strašne namáhavé, že proste tie decká sú takto. Ty si prečo zostala žiť u starých rodičov pred tými rokmi? Ja som tu už vlastne od malinka, už od narodenia, ja som vlastne tu. My sme tu žili aj s mamou ešte predtým. Aha, to znamená, moja že... Moja mama sa vlastne s mojim otcom rozviedla, oni spolu nežili. Mama si našla priateľa a postupom času sa mi prestala úplne venovať. Ona odtiaľ to potom odišla, keď ja som mala 15. To si ako vnímala ako pubertáčka, veď to muselo byť... Chodila som psychologom, plakala som každý večer, ja som bola úplne psychicky z toho zničená, ja som sa nevedela sústrediť, snažila som sa nosiť domov známky, aby som aspoň starku potešila tými dobrými známkami. Ako to brala ona? Však veď pre ňu to znamenalo, že jej dcéra zlyhala. Áno, ona... Vo vzťahu k vlastnému decku. Áno. Ja som sa čudovala, že ona sa psychicky nezrodila. Zostala na dvetov a povedala, dobre, všetko v poriadku, nič sa nestalo. Odišla, ja sa o vás postaram, o teba aj o sesternicu. Postarala sa o nás proste, dala nám aj možné, aj nemožné. Ty si v kontakte s tou mamou, ako občasne, alebo? Tak párkrát si zavoláme, ale inak. Platia rodičia na teba? Nepravidelne. Bolí vás to, že tie vaše dcery nevedeli niesť zodpovednosť za tie svoje deti? Tak áno, každú matku to bolí. Že fakticky mali sme 3 deti, 3 dievčence a bohužiaľ. Ty si tu bola vlastne so starkou, so starkým... Do 18-ky vlastne, jasne. Jasné. No, našla si proste nejakého partnera, skončila si strednú školu. Prosím ťa, to sa ako stalo to, že ty s dvoma deťmi si sa znovu ocitla tu? Ja som sa s priateľom, teda vlastne s bývalým manželom spoznala cez oznámku. Všetko zo začiatku klapalo, zostala som tam
a narodila sa staršia dcérka Kristínka. Strašne som túžila mať proste raz vlastnú rodinu, muža, deti a byť s nimi šťastná. To, čo sa nepodarilo to, čo sa tebe nepodarilo, ako dieťaču? Áno. Je nám dlžná. No choď už. Začal piť, začal žialiť, keď sa narodila druhá dcerka Tereska. Potom sa mi začal vyhrážať, začal proste byť agresívny, viac piť. Skončilo to tak, že ste skončili tu. Áno. U tvojich starých rodičov. My sme potom odišli sem. Starka nás prijala s náručími otvorenými. Oni ťa zachránili prvýkrát? A zachránili ma aj druhýkrát. Asi to bolo osudom tak dané už. Však človek okrem tých detí nemá rád nikoho. To je Boží dar. To sa nesmie odmietnúť. No vidíš, a ty ich rodičia to urobili. Jaj, keď sú bezbožní, tak čo s nimi? Viera vás drží? Viera. Hej. Áno. Jedine viera. Čo je pre vás najdôležitejšie teraz v živote? Aby bola rodina pohrobenie, alebo strašne by som si želala, aby oni mohli už konečne sa usalašiť voľa kde. Keby si písala slohovú prácu o nich, čo by si do nej napísala? Sú to najlepší ľudia, ktorých som mohla v živote stretnúť. A ďalej už by som rozpisovala. Proste nedá sa to len pár slovami. To nejde. Celý život robíte všetko kvôli deťom, že? Či už svojím, alebo kvôli deťom vašich detí. A teraz už kvôli deťom pomaly vašich detí, vašich detí. Tak nejak. A stále len robím, stále vždycky... Nerobím, čo robím, stále len robím, hej? Stále robím a nie pre seba. Ty, že budeš mať tento rok 50. výročie svadby. A ja, aj žena. Obi dvaja. Naraz vám to vyšlo, hej? Naraz, áno. Pekných 50 rokov. No, ženu mám rád, nožky tež takisto. Ženu mám rád. Ona má rád mňa. Budú mať 50. výročie sobaša. Áno. To je ten moment vyjadrenia veľkej vďaky smerom k ním. Áno. Po čom túži babka? Ísť do Verony. Babka chce ísť do Verony. Čo, Verona, to mi aj naozaj v tej súvislosti, že keď 50. výročie svadby, že však oni sú takí trošku Romeo a Julie. Oni že? Sú. Aj sú takí zabudskovaní. Aj takí, keď to nedávajú na javo, že občas sa pohľadajú však normálne, ale... Stane sa za 50 rokov. Sú spolu 50 rokov, ale tak je to vidieť na nich, že sa ľúbia. Diel má sen? Skočiť. Z okna. Mu lezete na nervy. Z padáku. Hej, z lietadla. Však má 75. On je adrenalinový chlap. A babka s ním? To pochybujem. On je asi na plnenie snov svojich takých osobných v rámci života. Oni nemajú čas. No tak kvôli vám, oni majú starosti. Ani peniaze, lebo museli by si aj požičky zobrať. Vy žijete z dvoch dôchodkov. Áno. Vlastne. Z tých 300 eurových dôchodkov. Je to veľce ťažké. Už to, čo sme mali nejaké naše trené peniaze, alebo ešte pokiaľ sme mohli nejak sa hýbať, tak sa to dalo, ale už teraz už som, jak sa hovorí. Budú mať 50. výročie svadby, ja by som im dožičil niečo pekné. Odchádzate na svadobnú cestu k 50. výročiu. A viem kam. No však do Verony, nie?